Dobre, tu máte druhý part. Neviem prečo, ale vybila sa mi. Dobre, takže poď. No, dobre. Dobre. Máš hor však? Hor. Mám ho. Ho mám. A ja mám H. Aha. Takže zadávam. Či ty zadávaš? No, hej. Čo tak? Čo také? Aha, dobre. Koko. Dobre, čo máš? Takže to spravíš hlavne. Jesus? Ale to musíš skočil som ja. Kde? Že keď si urobil kotrmelec dopredu, som skočil, ľahol som si, urobil som kotrmelec dopredu. Ale skočil som do výšky, potom som si ľahol a tak. Je. Takže to tak. Nie tak poskočiť ako zajčíka? No. Mám ti to ešte raz ukázať? Ešte ja som to dal, čakaj, pozri, hej. Ale poriadne vyskoč. Nepoškoď. Tak. Ja som skočil, ale... Dobre. Dobre. Takže ty máš H a ja ho. Bám, nie hor. Aha. No. Dobre. Teraz ty zadávaš. Ideme na horse. Lebo mňa strašne boli noha. Ideme hrať na horse. Hej? Ok, tak ty máš hor. Takže zadávam! Ale horse. Ale ideme zadávať na horse, lebo mňa strašne boli noha. Dobre, tak horse. Dobre. Takže zadávam ti, hej? To skončíš. Ja viem. To mám tiež robiť? Hej. Takže nie. Áno. Čo? 10 sekúnd. Sa udržať na tom, Áno. na špičkách? Áno. Aha. Tak. No som ti ukázal. No dobre, chápem. Dobre, aj. No, podrž kameru. Dobre, no, ešte jeden. Trčíš si hlavu do koša. 1, 2, 3, 4. Yes. Brum, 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 brum. Good. Ľudkovia, spomínajte na mňa v dobrom aj v zlom. Počkaj. Spomínajte. Dávaj. Počkaj. Počítaj, hej. Dobre, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. To dobre dal to, čo to je. Tam bola cigareta. Ty a cigareta. No, takže týmto by som chcel ukončiť toto video a čaute.